vydrží aj na dlho vydrží na suši. A má žiabre a cez ne dýcha, má kožu a je to ryba a je to všezvárec. Niektoré ryby žijú v sladkej vode, ale aj slanej. A existuje ich veľa druhov. Kapor, gúbač, veľryba, žralok a niektoré jedia bylinky a mäso. Takže to sú žralce, ale to len niektoré. A ešte, že majú veľa častí tela, hlavu, plútvy, telo a chvost.